Dámy a páni, je pár hodín do moratória k voľbám túto sobotu 30. septembra. A nedá nám nezareagovať s Tiborom, lebo sa nám dostali veľmi závažné dokumenty na stôl o pripravovanej volebnej korupcii, ktorá by mala prebiehať v, na východnom Slovensku v určitých obciach, kde sa nachádzajú rómske osady. A ja by som si dovolil vám pripomenúť napríklad, ako v roku 2020 parlamentných voľbách jedno zo skupenie Hnutie Olano bolo veľmi, veľmi úspešné v týchto podotýkam osadách, kde sa aj teraz pripravuje volebná korupcia. Zoberte si obec Jarovnice, kde v danom okrsku získalo Hnutie Olano vyše 88%. Ostatné politické strany tam úplne zanedbateľné percentá. V ďalšej obci, ako napríklad Pavlovce na Uhom, Olano získalo vyše 87%. Obec Smižany, v danom okrsku, kde sa nachádza rómska osada, na, dostalo hnutie Olano vyše 83%. A to by som takto mohol pokračovať ďalej a ďalej. Preto by som poprosil aj Tibora, že by detálnejšie informoval o tých zisteniach, ktoré nám skončili na stole, ako chcú a je pripravovaná táto volebná korupcia na východnom Slovensku. Takže tak, ako povedal Richard, ide o obce predovšetkým z Prešovského kraja, kde žijú silné rómske komunity. Ja budem menovať aspoň konkrétne obce, a to je Jarovnice, Hermanovce, Smyžany, Zamutov, Pavlovce nad duhom, Medzilaborce, Rakusy. V informáciách sa uvádzajú aj konkrétne osoby, ktoré by sa mali podielať na tejto volebnej korupcii a napríklad je tam opísaný aj mechanizmus, ako to má prebehnúť. Bolo vyčlenených rádovo viac ako 100 tisíc eur na túto volebnú korupciu, s tým, že osoba, ktorá bude voliť podľa požiadaviek konkrétnej politickej strany, má dostať za to 25 eur. Takže tieto informácie skutočne považujeme za závažné a žiadame, aby policajný zbor na čele s policajným prezidentom Hamranom zabezpečil zákonný priebeh volieb, najmä v týchto osadách. Polícia má dostatok kapacít, aby vyčlenila na túto činnosť dostatok policajtov, a to aj v tom preventívnom slova zmysle. Je potrebné preveriť všetky tieto informácie, venovať sa im a splniť slub, ktorý ste nám všetkým dali, že voľby prebehnú zákonne, demokraticky, tak ako predpokladá zákon.